Tak nacházíme se tady v Atenách u olympijské haly s Karin Frejovou. Karin, ty jsi teďka první po 6 workoutech, čeká tě poslední workout. Jak se ti tady líbí v Atenách, kolikrát už si tady byla a závodila? Už som tu bola veľakrát, neviem ti presne povedať koľko, ale dosť veľakrát a sú to moje akože obľúbené závody. Za taký začiatok sezóny by som povedala a podľa mňa je to dobrá taká predpríprava pred celým rokom. Ale za týden máš semifinals, není to trošku moc závodu za sebou? Áno, ako všetci by si mysleli, že to bude stresujúce, ale beriem to ako competition simulation, čiže v rámci programingu alebo týchto tréningových jednotiek. A akože pre mňa je to dobré, lebo tým, že ja trénujem sama v gyme, tak túto baby ma ponaháňajú, takže podľa mňa je to dosť dobrá predpríprava pred semifinále. Neberiem to ako nejaký tlak alebo niečo. A teď vlastně máš za sebou 6 workoutů, jsi první, takže věříme, že to udrží, že si odvedeš zlato. Co tě čeká dál tuhle sezonu? Za týden jsou semifinals a pak peak vlastně sezóny, předpokládám, že budeš mít CrossFit Games. Áno, akože celý ten môj program je smerovaný na CrossFit Games, čiže akože zatiaľ nemám ešte žiadne iné súťaže. Uvidíš, že budeš improvizovať. V budúcnosti uvidím, áno, budem improvizovať, čo príde, čo sa mi bude páčiť, tak podľa toho sa potom rozhodnem. Ale nemám to presne striktne naplánované, že tento mesiac idem tam, tento tam. Podľa toho, čo ako keď príde, hovorím, že Games sú teraz priorita. A ty jsi vlastně, dalo by si říct, určitě nejlepší československá stabilní crossfitečka i crossfiták, co se dostává každý rok na CrossFit Games, kde si obsadil vlastně loni 14. místo a každý rok si myslíš strašně dobře. Jaký je tvůj klíč k úspěchu, pod kým trénuješ, vlastně jaké byly změny za poslední roky? No za posledný rok by sa dalo povedať, že som zmenila trénera. Vlastne od Mika Sala, pod ktorým som trénovala vyše 8 rokov, som prešla pod Mayhem Programming, tam ma trénuje vlastne Facundo, to je môj prioritný tréner a zatiaľ sa mi to páči, vidím progres, hlavne čo sa gymnastiky týka, takže zatiaľ som spokojná, uvidíme. Tento rok ukáže výsledky, takže zvedavá som aj ja, nedá sa povedať. Věřím, že se třeba top 10, ale asi dej do toho všechno, co půjde. A co se týče Mayhem, ty si lítáš tam na soustředění nebo do Ameriky? Áno, ono vlastne Mayhem atléti to majú také otvorené, že môžu tam prísť počas celého roka, kedy oni chcú vlastne. Teraz naposledy som tam bola tento rok vo februári, ale iba na týždeň. A keď sa mi vlastne podarí kvalifikovať na Games, tak by som tam chcela ísť mesiac predtým, no dúfam, že to všetko vyjde. Že na celý měsíc před Games a pak vlastne tam odpíchneš závody. Áno, akože podľa mňa aj v rámci tej aklimatizácie, aj časovej, aj čo sa podmienok týka, takže tak by to bola akože dobrá. A jak je třeba rozdíl mezi v Evropě, kdy si trénuje v Americe, takhle v Mayhem, jak jsou tam podmínky, je to úplně jiný svět? To sa nedá porovnať, to je úplne iný svet, áno. Tam je, čo si len predstavíš, to nájdeš. Cool. A tvoje slabiny, na čem pracuješ teďka hodně? No hlavne gymnastika, no zo začiatku, ako som začala pracovať s Facundom, tak to boli striktné handstand push-upy a vlastne všetko, čo sa týka stojí na rukách, ten balans. A môžem povedať, že sa to zlepšilo, už vidím výsledky, takže som spokojná. Ale všeobecne gymnastika, gymnastické movementy sú také mojou najslabšou stránkou. No. A ještě aby lidi věděli zhruba ten tréninkový týden, jak vypadá, kolik máš jednotek, to zvládáš? 10 tréningových jednotiek mám za týždeň, asi všetky programingy to majú tak nastavené, niekedy sa to môže líšiť v závislosti od regenerácie, ako som na tom, ale nemáme to presne dané, nemáme cykly, vlastne, že čo viem, 3-týždňový cyklus, potom jeden týždeň je deload week, ako som to mala u Mika Sala, ale vlastne ideme podľa toho, ako je na to moje telo alebo moja psychika. To vždy komunikujem s tým trénerom, každý jeden deň. A jak moc řešíte třeba stravu, tu ti taky nastavuje Mayhem, nebo to si jedeš podľa sebe? To nie, to si nastavujem podľa seba, tak ono sa to líši tiež v závislosti od toho, že či mám nejakú súťaž, alebo som mimo súťažnej sezóny, tak akože samozrejme dietovať alebo proste držať sa v tom súťažnom nedá celý rok, takže mám aj ja výkyvy, aby si ľudia zase nemysleli, že ja nie jem sladké alebo podobné hlúposti, takže... Ale dá si niečo robiť. Jasné, zmrzlinu mám. Keby sa dalo, tak každý deň, či som v diete, či nie. A potom vlastně po CrossFit Games, což je peak, jak každý rok volíš jako nějaký off-season, tam máš třeba měsíc rest, nebo... Áno, väčšinou mám tak týždeň, dva, taký voľnejší, že hlavne tréner hovorí, aby som ani som nevkročila do gymu, lebo ono je to skôr o tej hlave, že oddychnúť si od toho, tým, že si tam
pol roka non-stop, proste každý deň dvojfázovo, tak je to také, že A máš problém si ako oddychnúť potom nejtem? je to už také, lebo už keď si v tom zabehnutom, že už to potom nechceš pustiť, že sa cítiš v takej tej dobrej forme, ale hovorím, že hlava to potrebuje. Možno, že niekedy viac ako telo. No. Super, něco, co by si ještě ráda skázala divákům? Sledujte Karu. Ja Tak sa to ďakujem dělá. všetkým, čo ma podporujú a uvidíme tento rok, dúfam, že to vyjde a nikoho nesklamem. Tak díky, fandíme ti Ďakujem a aj měj ja. se krásně. Díky.